Janovskí kupci a tepličianske pánstvo. Jednou z málo známych etáp histórie Bystrickej doliny, a teda niekdajšieho tepličianskeho pánstva, je druhá polovica 18. storočia, kedy sa gróf Jozef Windisch-Graetz kvôli svojim riskantným podnikateľským projektom dostal do obrovských dlhov a následných problémov. Peniaze na železnú huť v Starej Bystrici či známejšiu textilnú fabriku v Tepličke nad Váhom si Windisch-Graetz požičal u janovských kupcov, ktorým pri platobnej neschopnosti potom musel postupne odovzdávať časti pánstva, až im ho nakoniec musel postúpiť celé. Jedným z najvýznamnejších aktérov a veriteľov tejto akvizície bol taliansky markíz a janovský patricii Karol Napoleon Spinola. Ten takto získal okrem iného aj veľké časti tepličianskeho pánstva. Pri oficiálnom sčítaní obyvateľstva z roku 1785 sa obce Stará Bystrica, Nová Bystrica a Klubina uvádzajú priamo ako majetok tohto magnáta. Karol Spinola bol dedičom veľkého majetku bohatých a starých janovských rodín Spinola a Adorno. Jeho rodičmi boli Giovanni Battista Spinola a Anna Adorno. Narodil sa v roku 1741 v Janove a zomrel v roku 1805 vo Fegine. Tituloval sa aj ako markíz Roccaforte a Ronco, čo boli ich staré rodinné državy. Zaujímavým faktom je bez pochyby, že pre neho istý čas ako tajomník pracoval aj nám dobre známy Giacomo Casanova, ktorý mu mal údajne aj venovať prvú časť svojho prekladu Iliady. Pre obrovskú nezodpovednosť pri správe rozsiahlych majetkov a vlastným psychickým problémom bol však Karol Spinola v roku 1780 obmedzený a daný do poručníctva ďalším príbuzným. Hrozilo totiž, že premrhá celý rodinný majetok. To však nevymazalo obrovské dlhy, ktoré narobil, takže kvôli vyplateniu dlžôb sa muselo siahať aj na iné majetky vrátane tepličianskeho pánstva. Z konca 18. storočia sa zachoval súpis dlhov Karola Spinolu voči iným veriteľom, ktorým evidentne dlžil obrovské sumy peňazí. Súpis bol poznačený úradníkom Trenčianskej stolice, avšak nie je uvedené, či išlo o odpis iného dokumentu. Navyše sa v ňom ani neuvádza, v akej mene sú uvedené sumy. V Janove sa v tom čase platilo janovskou lírou, tak budem vychádzať z toho, že sumy by mohli byť kvôli svojej na pohľad výraznej výške uvedené v tejto mene a za tým uvádzam približný prepočet na vtedajšie florény platné u nás. Z týchto dlhov najvýraznejšie boli voči Jozefovi Laurentiovi Brentano Cimaroli, a to až vo výške takmer 1,5 milióna janovských lír, čo mohlo byť okolo 475 000 zlatých. Ďalším veľkým veriteľom v sume 600 000 lír, teda asi 190 000 zlatých, bol Jozef Alojz Soliňac. Títo veritelia žiadali súdnou cestou vyplatenie svojich pohľadávok. Takto získali aj podiely v tepličianskom pánstve. K transakcii malo dôjsť v roku 1811. Menšie dlžné sumy v hodnote niekoľkých tisíc lír, respektíve zlatých, dlhoval Karol Spinola ďalším veriteľom, ktorými boli spevák, soprán, Krištof Arnaboldi, Crescentia Monteunellis Rechinger, František Krejbich, Andreas Bertrand, Nicolas Belmonte, Róza Grechonová a Henrieta Melčerová. Najväčší veriteľ Jozef Lorenz Brentano Cimaroli bol zároveň aj rovesník a rodák Karola Spinolu z Janova. Je teda vysoko pravdepodobné, že sa dobre poznali. Narodil sa v roku 1744 ako syn milánskeho senátora a cisárskeho konzula v Janove a Terste Jozefa Andreasa Brentano Cimaroli. Spolu so svojimi strícmi Jozefom, Filipom a Petrom sa zapojil do bankárskeho rodinného podniku. V bankárskom povolaní bol veľmi zdatným. Takto sa v ich banke zadlžil bez pochyby aj Karol Spinola. Bratom Jozefa Lorenza bol veľmi známy a významný generálmajor rakúskej armády Anton Josef von Brentano Cimaroli. Zúčastnil sa 7-ročnej vojny,
vojny o bavorské dedičstvo, vojen Ruska s Osmanskou ríšou, ale aj bojov proti revolučnému Francúzsku. Na následky svojich zranení v týchto vojnách potom aj skonal. Pri jeho úmrtí bola ako dieťa prítomná aj jeho príbuzná Bettina Brentano alebo aj Bettina Armin, známa predstaviteľka nemeckého romantizmu. Tretím bratom z rodu Cimaroli bol Alois von Brentano Cimaroli, ktorý tiež Karolovi Spinolovi požičal 450 000 lír, teda asi 160 000 zlatých. Ďalším dôležitým veriteľom Karola Spinolu bol grof Soliňac, presnejšie Jozef Alois Soliňac. Tomu taktiež Spinola dlžil 600 000 lír, čiže 190 000 zlatých. K nemu sa napokon dostala od janovských bankárov aj držba Tepličianskeho pánstva, keďže neskoršia akvizícia celého pánstva Teplička v roku 1814 pre nasledujúceho majiteľa, viedenského bankára Juraja Synu, sa uzatvárala už len so samotným Soliňácom. On musel byť teda v tom čase jeho jediným držiteľom. Cena pánstva mala byť 80 000 zlatých. Jeho hodnota bola teda z týchto pohľadávok, ktoré si navzájom títo magnáti vtedy dlžili, len malou časťou.